príde mi klient a povie, ja to berem, ja to zarezervujem a za 2 mesiace mi zahlasí, že mu nevyšla hypotéka, tak to je dosť taký prúser, hej. Tie reality častokrát sa spájajú aj s tým finančným biznisom, to asi poznáme, ale či vidíš aký potenciál aj v ďalšom nejakom. Ak áno, tak potom prečo? Určite ho poznám, už ho aj realizujeme. Čiže to bola jedna z vecí, čo mi vadila v minulosti, kde som vlastne pracoval, tak presne to bolo o tom, že ja som stále vedel a stretol som sa v podstate s tebou, však nemusíme nejak vyššie konkretizovať. A my sme už vtedy videli spolu víziu v tom, že proste realitný maklér je kvalitný, finančák je kvalitný a keď sa to dokopy spojí, je kvalitný výsledok pre konkrétneho koncového klienta. A dneska vieme, že tých kvalitných finančných poradcov nie je zase až tak veľa, lebo aj tých finančných poradcov vás je, myslím, že celkom dosť. A tým, že sme sa my spojili a poznáme sa dlhšie, tak vieme, že si dáme záležať na tej kvalite, aby tí ľudia boli fakt kvalitní. A častokrát vám vie, keď nemáte dobrého finančného poradcu, ten obchod spadnúť. Čiže zdáva mi to určite zmysel v tom, že už v rámci reality je dôležité, keď predávam klientovi dom 200, 300, 400 tisíc, to je jedno. A príde mi klient a povie, ja to berem, ja to zarezervujem a za 2 mesiace mi zahlasí, že mu nevyšla hypotéka, tak to je dosť taký prúser, hej. Strata času. Strata času.